Bronzový tým uplynulého ročníka najvyššej slovenskej futbalovej súťaže FC Spartak Trnava neangažuje do svojich radov útočníka Matúša Mikuša, ktorý naposledy pôsobil v FC Nitra. I keď sa zdalo, že všetko speje k dohode a 22-ročný zakončovateľ sa už aj pripravoval s andelmi, napokon z transferu nič nebude. Mikušovi sme ponúkli oproti futbalistom, ktorí u nás pôsobia vysoko nadštandardné podmienky. Hráčov poradca nás tlačil do neakceptovateľných podmienok pre náš klub, a to finančných aj časových. Žiaľ, k dohode sme nedospeli a tak sa už Mikuš s našim tímom nepripravuje. Necestoval ani na sústredenie do Rakúska. Spartak ho neangažuje, povedal generálny manažer FC Spartak Trnava Dušan Kekety. Rodák z Topolčian si okrem spomenutej Nitry v doterajšej kariére obliekal aj dres rakúskeho klubu Admira Wacker Mödling, odkiaľ pred začiatkom jarnej časti prišiel práve pod zobor. Za Nitru nastrieľal Mikuš 7 gólov, napriek tomu ani on nezabránil zostupu mužstva do druhej najvyššej slovenskej súťaže. Podľa našich informácií je Mikuš aktuálne na skúške v Liberci.